Po splnení výcvikovej úlohy vracia sa vojenská technika zvyčajne do svojho vymedzeného priestoru v kasárne. Tento ohraničený strážený priestor sa nazýva park techniky. Skladá sa z dvoch technologických častí. Z priestoru na ošetrovanie a opravy techniky a z priestoru na garážovanie a skladovanie techniky. Znázorníme si teraz postup vozidla po príchode do priestoru na ošetrovanie a opravy. Najskôr vodič ohlási príchod dozornému parku. Odtiaľ odchádza k výdajni a skladu PHM. Po umytí podľa potrebného druhu ošetrenia alebo opravy ide buď na technickú ošetrovňu vozidiel, alebo na technickú opraváreň pluku. Odtiaľ buď do priestoru techniky v RVPC, alebo do priestoru na garážovanie techniky. Každý vstup do parku musí povoliť dozorný parku alebo jeho pomocník. Priestor na ošetrovanie a opravy má tieto prvky. Miestnosť dozorného parku a náčelníka parku s vybavením. Výdajový stojan PHM s pomôckami. Mycí most pre kolesovú a pásovú techniku. Vyklepávač pásovej techniky. Vozidlo, ktoré má poruchu, prichádza na technickú opraváreň pluku. Jej súčasťou je tiež dielňa špeciálnych remesiel, strojovňa a delostrelecká dielňa. Pred zagarážovaním sa musí vozidlo skontrolovať, najmä jeho správny technický stav a úplnosť. Na odstavnú plochu môže ísť len doplnená technika s odstránenými závadami a pripravená plniť ďalšie bojové úlohy. V priestore parku je tiež sklad tankového a automobilového materiálu, ako i materiálu, ktorý je uložený na použitie a na vývoz pri bojovom poplachu. Ohraničený a strážený priestor na garážovanie, uloženie a skladovanie techniky je určený len pre vozidla v správnom technickom stave. Technika je v ňom uložená po jednotkách so správnymi vzdialenosťami medzi vozidlami v plnej bojovej pohotovosti, aby bola kedykoľvek schopná plniť bojové úlohy. Priestor parku na garážovanie
musí mať dostatok komunikácií, umožňujúcich výjazd techniky a cirkuláciu v každej ročnej dobe. Hasiace zariadenie musí byť v poriadku a v ustavičnej pohotovosti. V dobre pripravenom parku musí byť pokoj, dozorná a strážna služba, signalizačné zariadenie pre bojový poplach. To všetko vodne v noci. Riadiacim orgánom parkovej služby je náčelník parku. Dozorný parku je príslušník celodennej zmeny. Pri výkone služby sa riadi ustanoveniami základných poriadkov. Zastupuje náčelníka parku počas jeho neprítomnosti. Pomocník dozorného parku je tiež príslušník celodennej zmeny. Je podriadený dozornému parku a plní jeho rozkazy. Vstup do parku sa povoľuje iba osobám určeným na plnenie služobných úloh súvisiacich s prevádzkou techniky. Oprávnenosť vstupu kontroluje dozorný parku. Počas zamestnania vedie operatívny prehľad o počte osôb v tomto priestore. Technika vychádza z parku za normálnych podmienok na základe jazdného rozkazu podpísaného veliteľom jednotky, ktorej je vozidlo pridelené. Podpísaním jazdného rozkazu súčasne potvrdzuje, že vozidlo je z hľadiska bezpečnosti prevádzky v poriadku. Pripravenosť vodiča a úplnosť jeho dokladov kontroluje dozorný parku. Techniky zapisuje do záznamu o výjazdoch a o návrate techniky. V prípade vyhlásenia bojového poplachu, dozorný parku a všetci príslušníci celodennej zmeny, posádky a vodiči vyvíjajú maximálne úsilie na včasné, ale bezpečné opustenie priestoru parku. Dozorný parku zapisuje odchádzajúce vozidlá, poprípade kontroluje obálky s údajmi, ktoré zanechali vodiči od jazdného rozkazu. Stála bojová pohotovosť je trvalou požiadavkou pri výcviku našej armády. krátkodobom opustení stáleho parku zaujme technika miesto rozmiestnenia. Najvhodnejší je stredne hustý les.
Vozidlá sa zamaskujú proti leteckému a pozemnému pozorovaniu. Ak je technika dlhší čas mimo stály park, zriaďuje sa poľný park. Dozorná služba je podobná ako v stálom parku. Jednotlivá technika je rozmiestnená vo vyhradených priestoroch. Poľný park musí mať kruhové strážne zabezpečenie a cesty umožňujúce cirkuláciu vozidiel. Po návrate do stáleho parku prejde technika ošetrovaním v priestore na ošetrovanie a opravy. Len potom odíde do priestoru na garážovanie. Len technika v správnom technickom stave a pri dobrých vedomostiach vodiča je schopná plniť náročné úlohy bojovej prípravy.